Pekný večer. Prajeme vám požehnanú veľkonočnú oktávu a radosť zo zmrtvých vstania nášho Pána Ježiša Krista. V dnešných krátkych správach si priblížime slávenie veľkonočného trojdňa na Slovensku i vo Vatikáne. Vitajte. Nedeľa Pánovho zmrtvých vstania je najväčšia slávnosť kresťanského cirkevného roka. Veriaci na celom svete slávia Ježišovo vzkriesenie. Nebolo tomu inak ani v Zubrohlave. Počas homílie kňaz prečítal pastierský list od spišského diecézneho biskupa. V ňom zaznelo povzbudenie súvisiace s víťazným završením Ježišovej vykupiteľskej úlohy. Pán Ježiš vstal z mŕtvych, premohol smrť a priniesol nám nový život. To je našou najväčšou nádejou, to je naša radosť, ktorú máme v Kristovi. Celebrant na záver zdôraznil, že tajomstvo Veľkej noci nesie s ukrižovaním, ale i vzkriesením odkaz a výzvu pre každého kresťana v súčasnej dobe. Všetkým ľuďom prajem k tejto Veľkej noci, aby táto nádej bola opravdivá, čiže aby sme ju dokazovali svojim životom navonok v tej radosti, tak ako prví kresťania ohlasovali zmrtvý starého Krista, aby aj my sme toto svedectvo o zmŕtvychvstalom Kristom vedeli svojim životom vydávať. Veľkonočnú nedeľu som ešte nikdy nevymeškala. Povzbudenie to prináša, pretože aj utrpenie Pána Ježiša posilňuje človeka, že trpel za nás, tak musíme aj niečo my obetovať. Od Simon Barle chcela som prísť a chcela som sa potešiť z toho, že Pán Boh vstal z mŕtvych a poďakovať mu za všetko, čo pre nás robí a za všetko, že tu pre nás je. Veľká noc nás tak povediac spája ako rodinu zasa k sebe. Povedzme, že napríklad ja som odcestovaný trochu, ale tak cez Veľkú noc aj ja, aj môj brat, aj všetci sa opäť stretneme doma a môžeme byť zasa spolu. Veľkonočné obdobie trvá 50 dní až do nedele zoslania Ducha Svätého. Pre televíziu Lux Monika Huráková. V Košiciach sa konal